Takže vy ste to podpísali? A vám vôbec neprekáža, čo sa o vás povedalo? Najmä teraz v situácii, keď ten nešťastný kravín... Ja s tým kravínom nemám nič spoločné. Viem. Ale čo sa týka toho hodnotenia, človeče... A už aj súdruh námestník hovoril o mojej práci zlé. No. Počúvajte, veď vy ste na vyhodenie. Za posledné 2 roky ste neurobili ani jednu úlohu na čas. Ani jeden jediný projekt ste neodovzdali v termíne a tie dokumentácie, tak to je hrôza. Tak neviem, no to tak vyzerá, ako keby ste ich vypracovávali so slečinkami v kryštálbare. Nehnevajte sa. Ale veď ja sa nehnevám. Keď ženy sú môj osud. Aký osud? Aký osud, prosím vás? Keby ste boli nejaký hlupák. Ale veď vy máte talent. Vy keď zapnete, tak viete robiť. Tak aký osud? Ten má, prosím, každý vo svojich vlastných rukách. Napríklad, keby ste toľko nepili. Kde sú tie fľaše? Aké fľaše? Včera tu bolo 5 litrových a 4 pol-litrové fľaše od alkoholu. No, možno si ich zobrala upratovačka, predala ich a kúpila si za ne okeno. No dobre. Pozrite sa. Ste 3-krát ženatý. Áno, je to vaša vec. Ja to síce nechápem, ale prosím, je to vaša vec. Prečo teda už nedáte tým prekliatým ženským pokoj? Čo ja viem? Ja naozaj sám neviem, čo na mne vidia. Asi šarm. A keby ste netárali. No dobre, keď už nehľadíte na prácu ani na rodinu, tak by ste si mali uvedomiť, že už máte svoje roky. Dúfam, že si uvedomujete vážnosť situácií. Kvôli tomu nešťastnému kravínu... Ale ja s tým kravínom naozaj nemám nič spoločné. To je jedno! Dostaneme kontrolu a budeme sa krútiť všetci. Tentokrát to myslím smrteľne vážne, Krištof. Ak sa nespamätáte, budeme musieť dať návrh podniku, aby s vami rozviazal pracovný pomer. Čo je? Vám je to jedno? Ale nie je mi to jedno. Tak čo? Ja sa skutočne budem zo všetkých síl snažiť. Ak ma zase niečo nepostihne. Postihne vás iba to, o čo sa sám pričiníte. Otvorte mi to. Čo? Prosím, otvorte mi to. 368. No viete, mám dnu okuliare a bez nich si to neviem otvoriť. A doma vám to kto otvára? Manželka. Potom na čo ste si zadovážili uzamykateľný kufrík. Prosím vás. Viete, minulý týždeň som sa presťahoval. Ja? Postavil som dom. No, blahoželám. Ďakujem. Tu je moja nová vizitka. Je aj na nej moje nové číslo priamej linky. V jeho iba moja sekretárka a vy. Dobre, Krištof. Ale zavolajte mi iba v jednom jedinom prípade, ak vstúpite do seba. Vedúci projekčnej kancelárie. No, tomu sa povie titul. Zatvárame, slečna. Čo ste taká smutná, slečna? Hádam, by ste sa nerozplakali, no. No čo? Okašľal ťa frajer. Takú krásavicu. S mojou najlepšou kamoškou. No, svina. Ja kráva. No tak krávy mi prosím ťa ani nespomínaj. Na čo som ich vlastne zoznámila, čo? Ale to nič. Také dievča ako ty môže mať chlapcov koľko len chce. Na každý prst jedného. Ale aj tak som ho mala rada. A to nevadí. Milanko, končíme, poďme. Ja sa volám Milan. Helena. Teší ma. Jožinko? Áno? Platím.
Jasné. Bude to spolu? Áno, všetko spolu, ja platím absolútne všetko. Slečna mala jednu sodičku, ty si mal 2, 3, 4, to je 140. A koľko? 150 koruník. No tak sa dívaj. Raz, dva a jednu flaštičku vínka zo sebou. Áno, flaštičku Moment, vínka. moment. Dve. Ale rýchličkom. Pre teba všetko, Milanko. Darinka dvakrát Venušino čaro. Ako vás tu poznajú? No, bodaj by nie. Polovica tohoto lokálu je za moje peniaze. A okrem iného, Či sa? ďakujem, túto búdu som projektoval ja. Áno? Mohol by som ti aj ukázať, kde. Vieš, mám tu ateliér. Na skok. Ale ja neviem, či sa to hodí. No, prečo? No, ísť na byt hneď takto po prvom zoznámení. No, ale veď nepôjdeme na byt, ale do ateliéru. To je iné. Aj keby som ťa pozval na byt, tak čo? No dovol. No, aké dovol? Okašľal ťa frajer, okašľal, tak čo? Vlastne, jasné. Nech si trhne nohou. Irčo, koľko je hodín? Aká Jirča? Elenka. A ty tu čo robíš? Ja? Elenka, prosím ťa, vstávaj. Vstávaj, oblíkaj sa, ale rýchlo. Dobre sa tu spalo. Áno. U nás na internáte už o 5:00 hrkocú električky. Tu je také ticho. Až na ten budík. Elenka, prosím ťa, fakt, poď rýchlo, ja sa strašne ponáhľam. Čo? Prosím ťa, poď. Vieš, cestujem a zmeškal by som rýchlik. A môžem sa ti ozvať? Áno, ozvi sa, ozvi. Tie čísla na vizitke platia? Aké čísla? Aká vizitka? No, čo si mi dal? Áno, platia, ale už prosím ťa, poď tu, máš? Poď, tak. Ďakujem. Ahoj. Ahoj, maj sa Keď sa mi dobre. ozveš, prosím ťa, internát na Záhradníckej, ale volaj Dobre. vždy iba po 7:00, Dobre, dobre? v poriadku, ahoj. Ahoj, Igor, poď, Dobrý poď, deň. poď ďalej. Ahoj, ahoj, Ahoj. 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 Dovidenia. Dovidenia. Bež. Ja somár. No čo je, kamarát, čo Ja je? som jej dal vizitku. No tak to je pekná hlúposť. Igor, prosím ťa, koľko je hodín? 9. Pomôž mi to poupratať, každú chvíľu príde Irča. Ale kamarát, a čo to bolo zač? Ale taká naivka. Nechal ju chlapec, tak som chcela pomstiť, vieš? Dobrá, ale ty si tuším, nedáš nikdy pokoj, čo? Irča, mal som z pekla šťastie. No poď ďalej, poď! Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň, Igor. Už aj bežím, len som ti donesla niečo pod zub. Fajn. Pracoval si. No, celú noc. Nemal by si toľko pracovať. Dosť sa nadrieš, v robote ešte aj domov si. No, vidíš, no. Termosku. No. Dones večer domov. Ahoj. Tak ja už letím. Ahoj. Dovidenia, Igor. Dovidenia. Ahoj. No, tak vidíš. Ja sa ti čudujem, kamarát. Takú dobrú a peknú ženu máš. A ty takto. Tento raz to bolo naposledy. Vyššie denné teploty -2 až +2, pri dlhšie trvajúcej hmle okolo -4 stupne. Slabý premenlivý vietor. Teplota vo výške 1200 metrov -2 stupne. Úlohy si im skontrolovala? Miško sa raz pomýlil. Anička bez chyby. Miško, no prečo si sa pomýlil? Náš statik sa raz pomýlil a odnieslo si to 15 dojníc. Dnes večer nejaká televízia. Prosím? Moment. Milanko, pre teba. Áno. Prosím. Ďakujem ti. Áno, prosím, kaločaj. Nie, prepáč, že s niekým si ma pletiete. Ja, ale to... Nie, no tak ja som Milan, ale prosím vás, tak toto už je vrchol. Nehnevajte sa, ale máte zlé číslo. Áno. Čo to má byť? Nejaký omyl. Naozaj?
Na čo myslíte? Ja? Nič. Lenže ten omyl tu včera vyzváňal celé popoludnie. Nechaj. Áno. Ale veď som vám povedal slečna, či pani, či čo ste. Tak dobre, slečna, ale odkiaľ to ja, prosím vás, môžem vedieť. Ale ja vás nepoznám a neviem, čo odo mňa chcete. Ste na zlej adrese, klaniam sa. Zasa omyl? Ale baba jedna. Otravuje, čo? No. S tým si nerátal, čo? Mama, prosím vás. Tak toto už je trošku. Počúvajte, veď som vám jasne povedal, že vás nepoznám a neviem, čo odo mňa chcete. Ale... Súdruh... Námestník, prepáčte. Áno, do Prahy. Áno, rozhodne pôjdem. Prepáčte. Áno, pravda, že... Česť. Takže do Prahy. Áno. Do Prahy kvôli tomu nešťastnému projektu. Súdny znalec predpokladá, že na vine bola zle vyrátaná statika. Statika? Áno, ale podľa mojej mienky je to ešte iná možnosť. Nekvalitný materiál. No, pekne. Takže do Prahy. Tak ju pekne pozdravuj. Stovežatu. Ale mami... Ty si to necháš? Ale prosím ťa... No daj aký omyl, no. Omyl? Modré oči. Pretože všetky ukazovatele nasvedčujú, že bude nevyhnutné podrobiť analýze nielen statiku, čo pre nás samozrejme v konečnom dôsledku bude znamenať... Áno. Prosím vás, povedal som vám, aby ste mi sem nič neprepínali. Čože? No tak to už vôbec nie. Ako? Ona sa nedala odbiť? Plačem? Idem k vám. Prepáčte. Dajte to sem. No prosím, Kaločaj. Tak to ste zase vy. Čože? Doma vám povedali, že som tu? Tak vy nedáte pokoj. Prosím vás, ja som si s vami nepotýkal. No tak za tieto slová by sme mohli ísť pred súd. No tak ja mám ateliér, ale vy ste tam určite neboli. Tak toto už je priveľa. Nikoho mi sem neprepínajte, aj keby sa rozkrájal, rozumiete? No, takže to... Kde sme to prestali? Podrobiť statiku analýze, čo pre nás v konečnom dôsledku znamená... Áno. No, povedal by som... Takto by som povedal. Treba robiť, milí moji. Lebo poviem to rovno, bude zle. Fakticky. Tak ja sa mám rozkrájať? Ja? Že sa mám rozkrájať? Prosím. Nechcete byť rušený. A na čo ste potom prišli do práce? Oddychovať, pospať si? No potom sa nečudujem, že nám stavby padajú. Viete, ja som ako... Pozrite sa, súdruh Kaločaj, vaše správanie sa mi nepostáva. Máte tu obhajobu? Áno, samozrejme, práve to tu riešime, usilujeme sa, ale vyrušovali nás, tak... Súkromie si nechajte láskavo doma. Áno, aj svokra povedala, že súkromie a práca to sú dva rozdielne, tak povediať, pojmy. Tak to už je priveľa. Áno, ale my sme sa snažili tie plány... Povedal som vám, že podklady chcem mať dnes o 11:00. Áno. Pozajtra príde kontrola a príde aj súdruh riaditeľ. Pravda, že. Máte na to 20 minút. Som u seba. Ten čas letí. Áno. Prepáčte, tak mám pripájať telefón, alebo nie? Povedal som vám, že nie. A to vás ani nezaujíma, kto volá? Kto volá? Slečna.
Dávid. Nie! A keď ona vraví, že si podreže žily? Tak? Ako? Dobre. Tie patálie s kravínom, tie nám bol čert dlžen. Volala ti tá tvoja. Kde je Monika? Dala som ju spať. Je z toho úplne vedľa. Vieš, čo vyhrklo z tej tvojej, keď som jej povedala, že si v robote? 35671. 356, čože? Áno. Tvoja priama linka, na ktorú ti ani my nemáme volať. To nechápem, prisám, môžete mi veriť. Máme nový telefon. Číslo môže vedieť len človek, ktorému ho sám povieš. A navyše pozná aj tvoju priamu linku, tak von s pravdou, poďme! Dobre, dajte mi deň. Nie, 2 a ja prídem na to, čo je za tým. Asi by si sa mal rozpamätať. Sú veci, ktoré muži berú na ľahkú váhu v istých situáciách a potom nie sú ochotní znášať následky. Prisahám. No. Nech si vyzváni. No tak si to zdvihni. Ale čo vy si státe? Prosím. To ste vy. Nie, môj zať, ako si nemá chuť sa s vami rozprávať. Áno, zať. No, ženatý. Aha, to vám zabudol povedať. Zaujímavé. A doteraz tvrdil, že šťastne. Tak toto je vrchol. Dajte to sem, dajte to. Slečna, počúvajte. Prosím? Elenka? No prosím, Elenka. Elenka, prosím vás, neplačte. Čože? Vaše stretnutie nezostalo bez následkov. Gauner! Tak viete čo, slečna? Príďte k nám zajtra o 10:00. Adresu. Viete. Nie, v poriadku, to sedí. Teda zajtra o 10:00. Niekto sa mi za niečo strašne škaredo mstí. Každému sa raz jeho radovánky vypomstia. Zajtra o 10:00. Príde Elenka, prosím ťa. Príde aj ty domov. Môžeš sa s ňou pozhovárať predo mnou, ak sa nebojíš. O 10:00? Áno, o 10:00. Ale o 10:00 preberáme tú kontrolu a príde aj riaditeľ. Nech sa ti páči. Stop. Za Monikou mi nechoď. Ani za deťmi. Šedivý playboy. Odovzdám to určite na čas. Dobre. Prepáčte, šéfe, je vám niečo? Povedzte mi, Krištúf, ako vy môžete pri tom svojom spôsobe života pracovať? Ako sa vy vôbec môžete sústrediť? No, ale veď ja... Viete, zo mňa si niekto vystrelil a mám z toho doma peklo. Ja nie som sám schopný urobiť ani čiarku. No, mne sa zasa darí. No, ale treba povedať, že vďaka vám, šéfe. Dokázal som to. Čo bolo, bolo. No, s piatikou a so ženskými je koniec. Počúvajte, Krištúf, keby ešte raz zavolala, viete, nejakej pochybnej ženskej dal niekto môj telefón. Nechceli by ste sa s ňou stretnúť? No ani za svet, šéfe. Ja už nechcem žiadnu ženskú ani vidieť.
Teda, okrem svojej vlastnej. Sám ste predsa povedali, rodinná pohoda, základ šťastia. Poď, moja, poď. Poď. Takto to bude lepšie. Tak ešte raz, slečno. Nechcem od vás nič, len fakty. Holé fakty. Už som vám povedala. Má ateliér. Neviete presne kde. Áno. Cez také dvory sme išli po schodoch. Všetky boli veľmi rovnaké. A hovorili, že tam nechodieva často. A v Prahe? Ste s ním boli? V Prahe? Áno, v Prahe. V Prahe nie. Bola som v Břeclavi. S ním? Nie. Na školskom výlete. Určite nie ste jediná. Aspoň mám dôkaz. Prosím? Viete, môj zať v poslednom čase veľmi často chodieval do Prahy. Prestal fajčiť, začal cvičiť, behal. Podľa toho, čo vravíte, nie ste jeho prvá obeť. Ale on bol veľmi milý. No, vidíte, aký je to darebák. Nám doma rozprával, koľko má práce. A pritom v robote sú z neho nešťastní. Možno dostane aj kárne opatrenie. To by som na Milanka nikdy nebola povedala. Milanko, urobím si s ním poriadok. Sú isté veci, pre ktoré je mne, mojej rodine a môjmu nebohému manželovi zaviazaný. Kvôli tomu karavínu môže mať ešte aj kriminál na krku. Aspoň vidíte, že nebude to mať ľahké. Ako ťa to pôjde, tak len s kufrom špinavej bielizne. Ale on bol úplne iný. V určitých chvíľach sú všetci iní. No poďme k veci. Tak vy tvrdíte, že vaše stretnutie nezostalo bez následkov. Je to aj vaša vina. Ale nechajme to tak. Milana, toho, čo s tým súvisí, by ste sa mali vzdať. Pravda, v tom vzťahu mienite pokračovať, prosím, ale ak ste sa na môjho zaťa ulakomili ako na dobre situovaného pána, tak na to zabudnite, pretože odtiaľ to pôjde ako žobrák. Viete, ja som sa rozišla s chlapcom. On mi veľmi pomohol. Vidíte, čo robil z mojej jedinej dcery? A aké mohla mať partie? Kráľovná krásy na letnej brigáde. Mami, ideme do školy v prírode. Mami, dostala som jedničku. Babi, čo mi kúpiš? Ja by som nikdy nepovedala, že chlapi môžu byť aj takýto. Teraz to vidíte na vlastné oči. Tak tu si. Elenka, kde sa tu berieš? Môžem ti povedať, že si pekný podvodník a oplán. Čo sa stalo? Veď ja som sa ti práve chcel ohlásiť. Ty sviniar! Také pekné deti máš. A ženu? Kráľovnú krásy. Čo to trepeš? Náhodou som sa s tvojou svokrou vo všetkom veľmi otvorene porozprávala. Všetko sme si povedali. Len jej môžeš ďakovať za to, čo si. A ty sa takto odplácaš. No moment, to sú veľmi vážne veci. Ty si hovorila s mojou svokrou? A s kým som sa mala poradiť? O tehotenstve? Keď ty sa mi vyhýbaš. Čože? Vieš, čo mi povedala? Nie si hoden, aby som ti napľula do očí. Čo to má znamenať? Slečna, prosím vás, ovládajte sa. To by ste sa mali vy všetci. Fuj! A vy ste mi prisahali, že si s tým už dáte pokoj. Prepáčte, šéfe, ale ona si ma určite s niekým splietla. Prepáčte.
Aj jeho. Ahoj. Ahoj, Milanko. Ahojte. Tak netvárte sa, ja všetko viem. Čo vieš? Bola za mnou. Kto? No predsa ona. O čom to táraš? Balil som ju. Ale to len tak. To, že je tehotná, to predsa nemôže byť pravda. No tak vari by ste neverili nejakej pobehlici z ulice, nie? Tak ty si balil pobehlicu z ulice? Tak nie celkom, no vieš, ja som ju stretol v kaviarni a... Ty darebák. No ale to, že je tehotná, rozumieš? Ona musí byť tehotná ešte od toho priateľa. Predtým, ako prišla sem, rozumieš? Sem? No áno, veď ti hovorila. No ale to bolo všetko inak, čestné slovo. Gauner. A my mu to ešte gruntujeme, aby sa slečinky lepšie cítili. Ale nie. Nie, Monika. Musíš mi veriť. Po toľkých rokoch predsa... Prisahám. Že je tehotná, to si musel niekto vymyslieť. Ja som v tej Prahe skutočne bol. Čo, ateliér? Tak vieš, ja už dlhé roky nič nerobím, iba tu nezmyselne uradujem pre tých svojich hlupákov. Odsťahovať sa? Rozvod? Čo? Ale Monika, počkaj. Monika, halo! Ale Anciáša ty... Dobrý deň, súdruh riaditeľ, súdruh námestník. Súdruh Kaločaj, nepredpokladal som, že takto privítate súdruha riaditeľa, ktorý si napriek svojmu zaneprázdneniu našiel na nás čas. Prepáčte. A netušil som, že máte takýto vzťah k práci. O vzťahu k nadriadeným ani nehovorím. Vaše oddelenie nesplnilo plán a projekty, ktoré ste dodali, no stačí, keď spomeniem Krabín. Prepáčte, ale pri vašich problémoch sa takým výsledkom ani nečudujem. S tým tehotenstvom to je jasný omyl. Hádam, len neuveríte nejakej strelenej babe. Vaše správanie presahuje medze únosnosti a nepriaznivo ovplyvňuje vašich podriadených. Áno, ale ja by som... Neprišiel som sem riešiť osobné záležitosti. Nerád som si vypočul váš rozhovor. Som sklamaný. Ale aspoň som pochopil, z čoho plynú problémy vášho oddelenia. A sú to vážne problémy. To naznačuje aj podniková kontrola. Dovoľte, aby som vám vysvetlil. Mám pocit, že práve vysvetľovanie vašich pletiek vám zaberá priveľa času. A my sme sa na vás, súdruh Kaločaj, spoliehali. Ty sa mi vyhýbaš, nie? Ale nie sú druh riaditeľ. Števo. Radšej nie. Ale no. Veď keby vtedy bolo na mne, ale manželko... A tu ste... Ani som si nevšimol. Dúfam, že v Kaločajovom prípade ste urobili patričné opatrenia. Navrhujem udeliť mu písomné pokarhanie. Spojte ma so ženou. Neviem, súdruh vedúci, ale mne to stále skladá. Súdruh vedúci, o 14:00 máte objednaných autorov projektu kanalizácie bloku B. Čo treba pripraviť? Nejdu do čerta. Aj s kanalizáciou. Pôjde domov. Poď, súdruh riaditeľ, poď. Keď si predstavím, že som sa mohla vydať za Fera, ktorý sa doteraz neoženil a čaká iba na mňa a je docent. A čo si ty? Ako vieš, že sa neoženil? Veď si mi hovorila, že si ho 100 rokov nevidela, nie? A keby som ho videla aj každý deň? Ty máš najmenej čo hovoriť! Správne! Tak to musíš. S tou tvojou Elenkou som mala dnes vážny rozhovor. Zase, Ancia, sa ti naháňam. Nebuď vulgárny! Pokiaľ viem, nepotýkala som si s tebou. Prepáčte, mama. Aká som ti ja mama? Prepáčte. No veď preto! Keby nebolo mňa, dodnes by si postával vo fajke a dopíjal krígle. A ja? Ty
Ty si sa mala prebrať už dávno. Ako to, že nevieš, na čo ti manžel každú chvíľu lietá do Prahy? Prestal fajčiť, začal cvičiť, behať a po nociach vysedáva na poradách. Tak to zasa nie. Do práce sa mi nestarajte. Na prácu sa ty nevyhováraj, áno? A vôbec, za čo ty vedieš taký nákladný život, čo? Nie len nás. Aj firmu si ste okrádal. Aj som to dnes povedala tvojmu kádrovému. Čo? Nie. Skutočne prekvapuje ma to. Ani jeho sekretárka nevie, kde by mohol byť. Keď už ani vedúci oddelenia nedodržiava pracovný čas? Možno sa zľakol. Trochu sme to prehnali. Vyzeralo to na jasný prípad, chybný výpočet statiky a zrazu je z toho nekvalitný materiál. A dodávateľ sa ešte k tomu aj priznal. No, a teraz čo? Stiahneme pokarhanie? Ospravedlníme sa? My jemu? Vieš čo? Nie. Dobre mu tak. Aspoň si vypije tú frajerku. Gitka mi vravela... Čo? No, tá jeho sekretárka občas si trochu pohovoríme. Najmä keď máš ženu v Bulharsku, pravda? No čo? Ako by som mohol? Ty, dávaj si pozor. Môže ti narobiť nepríjemnosti. Nepríjemnosti? Jeden môj známy sa s ňou strašne popálil kedysi. Ale ja s ňou naozaj nič. Len mi tak vravela, že čo sa týka tej jeho frajerky, že to môže byť aj nejaký omyl. Čo? No ešte to by chýbalo. Keď som to vtedy povedal doma žene, tak sa rozčúrila, že som jej musel sľúbiť, že ho potrestáme ešte exemplárnejšie. Ja neviem. No teraz, keď prídem domov a poviem jej, že to bol omyl, povie, že ho kryjeme. Že som taký istý. Zas vyťahne Ivetu. Ja som jej dokonca sľúbil, že ho vymením. Za koho? No za koho? Nemáš tu niekoho? Krištúfov posledný projekt nestál za veľa. Ani jeho sme najlepšie nehodnotili. No ale na druhej strane nebol až taký zlý. No nie, nebol. No človek sa môže aj polepšiť. Aha. Dám ho zavolať? Daj. Gitka, zavolaj mi... Prepáčte, zavolajte mi súdruha Krištufa. No pohovor si s ním, pochváľ ho. Uvidíme. Ja osobne proti Kaločajovi nič nemám. Ani ja. Ale musíme zvážiť všetky aspekty. Áno. Súdruh riaditeľ, je to súdruh Krištúf. No nech vojde. Dobrý deň, súdruh riaditeľ. Dobrý deň. Prezreli sme si váš posledný projekt. Tento raz sa vám skutočne vydarilo. Blahoželám. Ďakujem. Krištúf. Šéfe, vy tu? Si odskočil na kávičku. No, ja tiež. Sadnite, Aha, Milanko, tak ako? 2 deci ako obvykle? Kolu. Čo tie? Kolu. Milan, keby ste vy vedeli, čo mám ja za problémy. No, niečo som počul. 1 kola, Milanko. Ozaj, keby si chcel zobrať niečo so sebou, tak povedz, lebo už končíme. Ďakujem. Keď nemáš peniaze, tak povedz, Darinka ti to napíše. Tie 2 litrá, ako obvykle, to ju nezabije. Prosím vás, dajte mi pokoj. To víno prineste mne. Teda, majú tu o vás peknú mienku. To je úroveň. Asi si ma s niekým pletú.
Ale mne si stále s niekým niekto pletie a už z toho hotový. Rozumiete, to je ako bič osudu. No, čo si som počul? Ale osud, aký osud? Predsa osud držíte vo vlastných rukách. Sám ste mi to nedávno povedali. A čo mám podľa vás robiť? Tak, najlepšie by bolo povedať jej, že ste ženatí, že máte manželku a že sa s ňou ďalej nemienite ťahať. No. Tak naozaj už nikto neuverí, že toto nie je pravda. No, šéfe, mňa nepresviečajte, to si nechajte na domov. Raz sa možno dozviem, kto si tak zo mňa škaredo vystrelá. Príde mu to draho, to priznám, príde. Vidíte, šéfe, ja som sa vskúpil. Dnes ma dokonca zavolali k riaditeľovi a... Tak nehnevajte sa na mňa, ja za to nemôžem. Im sa jednoducho páčil môj projekt. Mne nie. A ja nebudem o tom hovoriť, lebo by to vyzeralo, že vám nežičí. Milan, počúvajte, vy máte ateliér. Mal som. Nemáte? Malá nepríjemnosť s manželkou. Svokra sa to nepozdávalo, tak som musel prenechať švagrovi. Škoda. No, vyhrážali sa mi rozvodom. To je jasné. V rodine musí byť predovšetkým pokoj. Tak. To je moja reč. Ahoj, to si ty? Ahoj. Teba nechcem ani vidieť. Bacha, to je ten môj. To je otec tvojho dieťaťa? Somár. To som si len tak vymyslela, aby si sa mi ozval. Keď sa hneď zaspal. Ozaj, toto ti radšej vrátim. Vieš, čo by to bolo, keby mi ju našiel? Poď, stará. Pozdrav svokru, je to veľmi milá pani. Dovi. Dovi. Krištúf, ukážte mi tú vizitku. Veď ja vlastne ani neviem, kde bývate. Takže vy ste to podpísali? A vám vôbec neprekáža, čo sa o vás povedalo? Najmä teraz v situácii, keď ten nešťastný kravín... Ja s tým kravínom nemám nič spoločné. Viem. Ale čo sa týka toho hodnotenia, človeče... A už aj súdruh námestník hovoril o mojej práci zlé. No. Počúvajte, veď vy ste na vyhodenie. Za posledné 2 roky ste neurobili ani jednu úlohu na čas. Ani jeden jediný projekt ste neodovzdali v termíne a tie dokumentácie, tak to je hrôza. Tak neviem, no to tak vyzerá, ako keby ste ich vypracovávali so slečinkami v kryštálbare. Nehnevajte sa. No, veď ja sa nehnevám. Keď ženy sú môj osud. Aký osud? Aký osud, prosím vás? Keby ste boli nejaký hlupák. Ale veď vy máte talent. Vy keď zapnete, tak viete robiť. Tak aký osud? Ten má, prosím, každý vo svojich vlastných rukách. Napríklad, keby ste toľko nepili. Kde sú tie fľaše? Aké fľaše?
Včera tu bolo 5 litrových a 4 pol-litrové fľaše od alkoholu. No, možno si ich zobrala upratovačka, predala ich a kúpila si za ne okeno. No dobre. Pozrite sa. Ste tretíkrát ženatý. Áno, je to vaša vec. Ja to síce nechápem, ale prosím, je to vaša vec. Prečo teda už nedáte tým prekliatým ženským pokoj? Čo ja viem? Ja naozaj sám neviem, čo na mne vidie. Asi šarm. A keby ste netárali? No dobre, keď už nehľadíte na prácu ani na rodinu, tak by ste si mali uvedomiť, že už máte svoje roky. Dúfam, že si uvedomujete vážnosť situácií. Kvôli tomu nešťastnému kravínu... Ale ja s tým kravínom naozaj nemám nič spoločné. To je jedno! Dostaneme kontrolu a budeme sa krútiť všetci. Tentokrát to myslím smrteľne vážne Krištof. Ak sa nespamätáte, budem musieť dať návrh podniku, aby s vami rozviazal pracovný pomer. Čo je? Vám je to jedno? Ale nie je mi to jedno. Tak čo? Ja sa skutočne budem zo všetkých síl snažiť, ak ma zase niečo nepostihne. Postihne vás iba to, o čo sa sám pričiníte. Otvorte mi to. Čo? Prosím, otvorte mi to. 368. No viete, mám dnu okuliare a bez nich si to neviem otvoriť. A doma vám to kto otvára? Manželka. Potom na čo ste si zadovážili uzamykateľný kufrík? Prosím vás. Viete, minulý týždeň som sa presťahoval. Ja? Postavil som dom. No, blahoželám. Ďakujem. Tu je moja nová vizitka. Je aj na nej moje nové číslo priamej linky. Vie ho iba moja sekretárka a vy. Dobre, Krištof. Ale zavolajte mi iba v jednom jedinom prípade, ak vstúpite do seba. Vedúci projekčnej kancelárie. No, tomu sa povie titul. Zatvárame, slečna. Čo ste taká smutná, slečna? Hádam by ste sa nerozplakali, no. No čo? Okašľal ťa frajer. Takú krásavicu. S mojou najlepšou kamoškou. No, svina. Ja kráva. No tak krávy mi prosím ťa ani nespomínaj. Na čo som ich vlastne zoznámila, čo? Ale to nič. Také dievča ako ty môže mať chlapcov koľko len chce. Na každý prst jedného. Ale aj tak som ho mala rada. A to nevadí. Milanko, končíme, poďme. Ja sa volám Milan. Elena. Teší ma. Jožinko. Áno? Platím. Jasné. Bude to spolu? Áno, všetko spolu. Ja platím absolútne všetko. Slečna mala jednu sodičku, ty si mal 2, 3, 4, to je 140. A koľko? 150 koruniek. No tak sa dívaj. Raz, dva a jednu fľaštičku vínka so sebou. Áno, fľaštičku vínka. Moment. Dve. Ale rýchličkom. Pre teba všetko, Milanko. Darinka dvakrát Venušino čaro. Ako vás tu poznajú? No, bodaj by nie. Polovica tohoto lokálu je za moje peniaze. A okrem iného... Či sa? Ďakujem. Túto búdu som projektoval ja. Áno? Ale mohol by som ti aj ukázať, kde. Vieš, mám tu ateliér. Na skok. Ale ja neviem, či sa to hodí. No, prečo? No, ísť na byt
Hneď takto po prvom zoznámení. No ale veď nepôjdeme na byt, ale do ateliéru. To je iné. Aj keby som ťa pozval na byt, tak čo? No dovol. No aké dovol? Okašľal ťa frajer, okašľal, tak čo? Vlastne, jasné. Nech si trhne nohou. Irčo, koľko je hodín? Aká Irča? Elenka. Ty tu čo robíš? Ja? Elenka, prosím ťa, vstávaj. Vstávaj, oblíkaj sa, ale rýchlo. Dobre sa tu spalo. Áno. U nás na internáte už o 5:00 hrkocú električky. Tu je také ticho, až na ten budík. Elenka, prosím ťa, fakt, poď rýchlo, ja sa strašne ponáhľam. Čo? Prosím ťa, poď. Vieš, cestujem a zmeškal by som rýchlik. A môžem sa ti ozvať? Áno, ozvi sa, ozvi. Tie čísla na vizitke platia? Aké čísla? Aká vizitka? No, čo si mi dal? Áno, platia, ale poď už prosím ťa, poď tu, máš? Poď, tak. Ďakujem. Ahoj. Ahoj, maj sa Keď sa mi ozveš, ty, prosím ťa, internát na Záhradníckej, ale volaj Dobre. vždy iba po 7:00, Dobre, v poriadku, ahoj. Ahoj, Ahoj, Igor, poď ďalej. Ahoj, ahoj. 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 Dovidenia. Dovidenia. Ja somár. No čo je, kamarát, čo Ja je? som jej dal vizitku. No tak to je pekná hlúposť. Igor, prosím ťa, koľko je hodín? 9. Pomôž mi to poupratovať, každú chvíľu príde Irča. Ale kamarát, a čo to bolo zač? Ale taká naivka. Nechal ju chlapec, tak som chcela pomstiť, vieš? Dobrá, ale ty si tuším, nedáš nikdy pokoj, čo? Irča, mal som z pekla šťastie. No poď ďalej, poď! Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň, Igor. Ahoj. Už aj bežím, len som ti donesla niečo pod zub. Fajn. Pracoval si. No, celú noc. Nemal by si toľko pracovať. Dosť sa nadrieš, v robote ešte aj domov si. No, ísť. vidíš, no. Tak, termosku. No. Dones večer domov. Ahoj. Tak ja už letím. Ahoj. Dovidenia, Igor. Dovidenia. Ahoj. No, tak vidíš. Ja sa ti čudujem, kamarát. Takú dobrú a peknú ženu máš. A ty takto. Tento raz to bolo naposledy. Vyššie denné teploty -2 až +2, pri dĺžke trvajúcej hmle okolo -4 stupne. Slabý premenlivý vietor. Teplota vo výške 1500 metrov -2 stupne. Úlohy si im skontrolovala? Miško sa raz pomýlil. Anička bez chyby. Žižko, prečo si sa pomýlil? Náš statik sa raz pomýlil a odnieslo si to 15 dojníc. Dnes večer nejaká televízia. Tak. Prosím? Moment. Milanko, pre teba. Prosím. Ďakujem ti. Áno, prosím, kaločaj. Nie, prepáč, že s niekým si ma pletiete. Ja, ale to... Nie, no tak ja som Milan, ale prosím vás, tak toto už je vrchol. Nehnevajte sa, ale máte zlé číslo. Áno. Čo to má byť? Nejaký omyl. Naozaj? Ja čo myslíte? Ja? Nič. Lenže ten omyl tu včera vyzváňal celé popoludnie. Áno. Nechaj. Áno. Ale veď som vám povedal slečna, či pani, či čo ste. Tak dobre, slečna, ale odkiaľ to ja, prosím vás, môžem vedieť. Ale ja vás nepoznám a neviem, čo odo mňa chcete. Ste na zlej adrese, klaniam sa. Zasa omyl? Ale baba jedna. Otravuje, čo? No,